Práve ti hraje hudba, čo sa nese z podzemí na každého skurvisína, ktorý žije v domení, že ho odmení, pričom je ten posledný za love oblizovať kokoty je prosepný. Práve ti hraje hudba, čo sa nese z podzemí pouličným živlom, ktorí boli zrodení pouličným ruchom, nesú sa jak ozvení, šíria kultúru a práve to sme my. Preto odkazujem žebrákom vyjebaným, tento okamih sú kokotov plné zoznamy, čo atakujú hip-hop už tak vypredaný, sa derú do miest, kde inkasujú i barany, ich obraz vytváraný o muzike utopický, aby mali život vystaraný, k sebe byť nekritický, predesť nelirický, nastáva ďalší vyjebaný konflikt medziľudský. Hej, pozdravujem svojich ľudí, do stovky zarytých, pozdravujem sokov, nafajčených, napitých, pozdravujem zažité aj nevydané rarity, ale hlavne z vyjebanej reality, kde sa kultúra prejavuje formou charity, jak typci, čo robia pod družkou noci graffiti, jak umelci, ktorí zasadajú zabití a do nich píšu rap CD-skovej kvality. Všetky elementy len pre hentých, čo majú dostatočné argumenty, odpratať exkrementy zo scény. Už sa uvedomte, Pane Bože, ináč zasa bude veľa konfliktov, a to preto, že práve ti hraje hudba, čo sa nese z podzemí na každého skurvisína, ktorý žije v domení, že ho odmení, pričom je ten posledný za love oblizovať kokoty je prosepný. Práve ti hraje hudba, čo sa nese z podzemí pouličným živlom, ktorí boli zrodení pouličným ruchom, nesú sa jak ozvení, šíria kultúru a práve to sme my. Čo je? Rap, čo ti otvorí oči a zatvorí pusu. Chápeme? Hej. Produkcia DJ ESM, iný režim.